Čaute Trenčania, jar je tu a je to skvelá príležitosť stretnúť sa s našimi priateľmi. Všetci milujú atmosféru nášho krásneho mesta Trenčín. Zmrzlina, kávička, kvety, voda, kultúra, rekonštrukcie, oddych, zábava. Presne toto sú živé susedstvá. Projekt, ktorý prináša život do vnútroblokov aj mimo centra mesta. Zúčastnili sme sa teda na juhu a bolo to super, taká komunita ľudí, proste decka sa tam zahrali naozaj, proste stretávame sa tam na ihrisku, ale sme sa tak naozaj, že teraz videli, že áno, my sme tam odtiaľ, taká super atmosféra tam bola. Mohlo by to byť častejšie. Vyrastal medzi panelákmi, si myslím, že to je úplne že super komunita, aktivity rôzne spolu s deťmi, opekačky, ja som úplne za brutálne podľa mňa. Čo si vyrobil na podujatí? No ja som si ešte vyrobil jednu raketu. Áno? Áno, takú žralokovú. Akú? Žralokovú raketu? Keby náhodou, že sa tam presťahuješ a nepoznáš tam tých ľudí, tak ďaká tomu to sa s nimi lepšie aj spoznáš a nikdy nevieš, ako natrafiť v živote, takže to ti môže dosť pomôcť, takéto niečo. Nemusí sa všetko sústrediť do centra mesta, ale je to tam vlastne také susedské, sa tam spájajú priateľstva, deti jedno s druhým, takže je to super. Ale manžel vždy súhlasí s pani manželkou, takže... Myslím si, že to je prospešné pre tento región, pre naše mesto a že to zveladí trošku ten priestor, v ktorom sa pohybujeme a žijeme. Prídeme sa určite pozrieť, bude to tu zaujímavé, stretneme sa tu s kamarátmi, so známymi, deti sa pohrajú. Tešíte sa? Áno. Živé susedstvá prepájajú komunity a aktivity tam, kde ľudia žijú. Rád by som prišiel. Pozývame vás na najbližšie živé susedstvá už 29. apríla a 3. mája na Sihoti a 11. mája na Dlhých Honoch. Vidíme sa na živých susedstvách.